Zabavte sa a otestujte svoje vedomosti. Aká farba vznikne, keď zmiešame modrú a žltú? To bude chyťať. Tak my tak hovoríme s bráchom, že tam iná cesta neviedla. To zase bude mamu počúvať, že toto si nevedel. No, raz mama bude dáva. Ja som ich nevedel viac ako 5 v pohode. Som si to nepredstavoval. Mama je už na ceste, že? Hej. Uľava? Čo ja viem, v premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.